Myslíš podnikaním mojom, hej? No. Vieš čo? V prvom rade mám najradšej to, že mám slobodu. Slobodu času. Že si môžem urobiť čas, ako ja potrebujem. To by som v klasickom zamestnaní nedokázal. Proste tam som 8 hodín a vybavené. V druhom rade mám rád to, že mám neobmedzený zdroj príjmu. Koľko potrebujem, toľko si viem zarobiť. Čo tiež mnoho ľudí neovláda, alebo nevie, že má priestor neobmedzene zarábať peniaze. Sú fixované na svoj fixný plat. No to sú zároveň aj také rozdiely, ktoré vnímam medzi podnikaním a zamestnaním. Keď som ja bol zamestnaný na začiatku pred 14 rokmi, tak vlastne mi sľubovali kariérny rast, neobmedzený plat, rôzne benefity a tak. Tak som nastúpil a bol som v takej fáze rastu, v takom fáze nadšenia. A po pár mesiacoch prišlo, a u ľudí väčšinou po pár mesiacoch, rokoch to prichádza taký bod stagnácie, kde v podstate to, čo im sľuboval zamestnávateľ, neprichádza, alebo nie v takej miere, ako očakávali. A držia sa tak niekoľko rokov v tej fáze stagnácie, hej. Ale potom vo finále na konci príde fáza poklesu alebo rozpadu, kde človek je úplne už nahnevaný, nasraný na celý systém, že to nefunguje, malá výplata, všetko okolo. Tak buď si nájde inú robotu, alebo tam už prežije nejako ten život a povie si, už som nejak dokonám a bude vybavené. A toto mám rád na svojom podnikaní, že v podstate tieto fázy viem obísť, pretože tiež mám vo svojom podnikaní fázu rastu, keď som nadšený, keď som začínal, že keď to je novinka, perfektná vec. Mal som nových klientov, som získal nových spolupracovníkov a v určitom momente prišla nejaká fáza stagnácie, že čo teraz ďalej, ale výhoda u mňa bolo to, že vedel som si znovu nakopnúť novú fázu rastu. Buď novým klientom, novým spolupracovníkom, novou kanceláriou, novým mestom, kde budem podnikať. A toto ma na môjom podnikaní baví, že nie som obmedzený ničím. Keď sa cítim, že už to nejde, tak otvorím si novú fázu rastu, niečo nové a opäť mám to nadšenie a znovu mám tú eufóriu a opäť zapálim tú faklu v sebe, ten plameň, že ideme na to ďalej. A toto ma baví na môjom podnikaní.